spôsobom veľmi zvláštna. Je to kniha, ktorá bola vydaná v roku 1899, ale predtým, ako bola vydaná, tak nebolo na ňu peňazí. Takže všetky obce, a to znamená aj tu vo Vojvodine, na teréne toho Banánku, tak všetky evangelické obce dostali správu. Kto chce túto krásnu Bibliu, nech si ju dobre proplatí a keď ju vydáme, dostanú títo ľudia túto knihu. Takže vzadu, keď ju otvoríme úplne v tých zadnej časti, tak napríklad tu je Bársky Petrovec. Sú tu ľudia, ktorí pred 3 generáciami si tú knihu objednali. To znamená, že sú to naši prastarí rodičia, možno praprastarí rodičia. Veľa ľudí tu z Barského Petrovca by sa poznalo podľa toho priezviska, ktoré je tam uvedené. A mňa by veľmi zaujímalo, že keď títo ľudia budú čítať tieto mená, že povedia, áno, môj pradedo si objednal vtedy túto knihu a my ju doma máme. Takže som zvedavý, že či sa tu počas tých 3 dní nájde niekto taký, ktorý doma má niekde položenú túto knihu po svojich predkoch. Takže určite, keď budete čítať tieto mená, nájdete tam veľa ľudí, ktorí majú to priezvisko do dnešného dňa. A jak hovorím, no, možno, že sa nájde to ľudia.